Takže nech sa páči, kto má niečo na srdci, môžete prísť. V prvom rade chcem pozdraviť všetkých statočných ľudí, ktorí sa tuto zišli, pretože iba statočný človek má plné zuby toho, čo sa tu deje, a iba statočný človek má odvahu prísť niečo proti tomu urobiť, už len svojou účasťou a vyjadriť svoj nesúhlas. V prvom rade sa treba zamyslieť nad tým, prečo je tu toľko zla všade okolo nás v tomto štáte. Prečo? Pretože zlo žije zo strachu. Strach je poživeň zla. Keď sebe zničíme strach, prestaneme sa báť, je to úplne jednoduché, tak zlo zhynie, zlo skape a bude po Ficovi, bude po cirkvi, po všetkých zločincov. Každý máme zmenu vo svojej hlave, stačí pozitívne myslenie a prestať sa báť. My sa nebojíme, nikto z nás, ktorí sme tu. Len aby sa začali teraz v parlamente, tak to závisí všetko na nás. Keď sa všetci kolektívne prestaneme báť, budú sa báť oni. A si myslím, že oni si to zaslúžia. Takže je veľmi dôležité urobiť toto. Odpojiť sa od strachu. Šťastlivo, vážení. Ďakujem. Smutné na tom všetkom je to, že len toľkým ľuďom záleží vlastne na ich samej hodnote. Ja som myslel, že v Poprade žije viacej ľudí v popradskom okolí, ale toto je strašne malé množstvo ľudí. Myslím, že nemajú samú svoju úctu sami voči sebe a sami voči svojej práci. Nevážia si sami seba tí ľudia, keď tu neprišli. Veľa ľudí o tom nevie, že tu je niečo také. No aj to je na tom smutné. Takže vidíte. Prečo nevedia, alebo médiá nedovolia. Tak. Čiže Ja som o tom vedela iba 2 dní. Čiže jedna základná vec, ktorú si všetci ľudia mali by uvedomiť, čo to je za systém, v ktorom zamestnanec si berie právo určovať si, akú bude mať mzdu, za to, že my mu necháme určiť, on nás za to ešte okráda, z tých peňazí vlastne on financuje ochranu, ktorá sa tvári, že má chrániť nás, pritom chráni ich. Ja neviem, čo to je za systém proste, toto nemá logiku. Hej. My platíme dane, čiže platíme si vlastne z toho ľudí, ktorí majú s tými daňami správne hospodáriť. Oni z tých daní vlastne čo neukradnú, z toho si urobia mzdu a z tých všetkých peňazí zaplatia si armádu a vojsko, aj políciu vlastne, ktorá im slúži zas na to, aby sa chránili. Čo to je za systém? Polícia má slúžiť nám a nie chrániť najväčších zločincov. Súdy v tejto krajine sa hovorí, že je právna krajina. Ja neviem, ja som sa tu s právom nestretol, ktoré by fungovalo. Proste zločinec je poberaný za celebritu a normálny človek, ktorý má problém, tak ho vedia odsúdiť za nič. Aj preto, že ukradne rohlík len preto, aby prežil, niekoho, kto ukradne miliardu, zrobia z neho celebritu. Je to tak? Čiže v prvom rade si musíme uvedomiť jednu vec. Keď ich platíme, tak mali by počúvať nás a chrániť nás. A keď to nechcú robiť, tak prestaňme platiť dane. Však bez nás oni nebudú. Oni neprodukujú peniaze, produkujeme my ich. My tie peniaze produkujeme, my ich dávame. Keď ich prestaneme dávať, neviem, z čoho budú. Len musíme byť súdržní. Pokiaľ tu robí 100 ľudí, na tých si jednoducho nájdu, tých zavrú, tých vyšikanujú, proste urobia si s nimi, čo chcú. Ale pokiaľ prestaneme platiť všetci, s tým nezrobia už nič. V jednote je sila a v množstve. Keď už sa bavíme o polícii, polícia skladá prísahu, že bude dbať a dozerať na zákony, či sú správne alebo nie. To čo to je za logiku, mi tiež povedzte. Čiže keď im povedia strieľajte do ľudí, oni v podstate musia strieľať do ľudí. Ja sa divím, že vôbec niekto chce byť policajtom, že môže zaspávať, keď má rodinu, že môže sa vrátiť k rodine, keď vie, že kedykoľvek môže byť svojím spôsobom zneužitý od ľudí, ktorí vlastne nás okradajú. Teraz je na tej strane, už zajtra môže byť na našej strane ktorýkoľvek policajt, ktorýkoľvek vojak. Tak neviem, mali by sa tiež zamyslieť a skôr pridať sa k nám a začať konečne chrániť nás. Ja si myslím, že my ľudia sme neprišli tu na...
Ja si myslím, že všetci, čo sme tu prišli, si pevne uvedomujeme, neprišli sme tu ničiť, ani nikto nemá záujem rozbíjať to, čo tu je okolo nás. Toto nie je zmysel. Určite to nie je zmysel, lebo keď vlastne ten, kto nám ubližoval, má byť ubližené jemu, aby vedel vlastne, o čo ide. Lebo mám pocit, že tí ľudia sa už tak vzdialili, že nevedia vlastne, o čom rozprávajú. Rozprávajú to ľudia, ktorí zarábajú strašné peniaze alebo majú strašné peniaze o tom, že ako je tu perfektne sa dá žiť, ale v živote neboli asi na tej strane. Alebo je to už tak dávno, že na to zabudli. Takže keď, tak zub za zub a oko za oko. Ale nie ubližovať si sami medzi sebou tu, ale tí, ktorí spôsobili to, čo tu je. Aká situácia sa tu momentálne nachádza. Troška vyšší. Ľudia, čaká vás len to, o čo sa vy sami postaráte. Nemôžete čakať, nikto za vás nič nespraví. Aby to bolo počuť. Dobrý večer, priatelia. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Som zo Starej Ľubovni a prišiel som preto, lebo aj v Starej Ľubovni bola vyvesená pozvánka dneska do Popradu. Áno, jak tu bolo hovorené, žijeme 23 rokov v biede, hlade, strachu, korupciách v celej našej republike. Naša republika nie je len okradaná, už nás okradá aj celá Európska únia, pretože v celej Európskej únii je silná, veľká korupcia. Len ročne v Európskej únii je 120 miliónov eur, ktoré je na korupciu. A pritom mesačne na jedného poslanca v Európskej únii ide viac ako 30 000 eur. Mesačný príjem z rôznych príplatkov vyše 14 000 v čistom, plus čisté výdavky na kanceláriu, asistentov, po jednotlivých poslancov ide 20 000 eur. Čiže to je suma, ktorá vychádza na jedného Európskeho parlamentu aj z našej Slovenskej republiky. A pritom šéf Európskej komisii Barroso berie ročne berie 355 000 eur. Za rok precestuje 720 000 eur. Po skončení mandátu má rentu 62 000 eur. A pritom všetkom ožobračujú ešte našich ľudí. Ďalší únik peňazí. Len v roku 2012 odišlo do daňových rajov z našej republiky ďalších 77 firiem z našej republiky. Sú to Cyprus, Holandsko a USA. V Holandsku sa za posledné roky sídli viac ako 1000 firiem Slovenskej republiky. Všetky peniaze, ktoré sú, odchádzajú do daňových rajov. Naši politici povedali, konkrétne Fico a Kažimír, že oni nemajú prehľad o tom, ktoré firmy a koľko je daňových rajov. Ale majú problém zostaviť štátny rozpočet. Na čí chrbte to zhotovujú to rozpočet z našich peňazí. Z našich úbohých peňazí. Treba sa opýtať starej vlády. Ty to musia vedieť. Táto vláda malo je, ale hentá stará vláda narodila bordel. A ty treba napadať. A tá vláda bola tiež už 4 roky. Áno, ale 8 rokov. Vážení priatelia, Slovenskej republiky len na daňach vzniká škoda 1,1 miliardy korún. Opakujem, 1,1 miliardy eur. Len za tieto peniaze, len za tento jeden rok, čo ujde zo Slovenskej republiky,
by bolo zaplatené všetky lieky, ktoré sú v Slovenskej republiky pre našich pacientov alebo ľudí, ktorých potrebujú. Vyriešili by všetky problémy v školstve a samozrejme aj v zdravotníctve. Žiaľ, tieto peniaze majú naši mesiáši, ktorí lumpľujú, korumpujú nás všetkých a my bohužiaľ sme tu v takom zložení, aký sme. Myslím si, že je ozaj málo. V Slovenskej republike je 200 000 SROčiek. A toľko približne aj ako aj ďalších fyzických právnických subjektov. Tieto 200 000 SROčiek, každý jeden z nich špekuluje o tom, ako nezaplatí daň, hľada korektúry, hľada cesty, ako ujsť do daňových rajov a peniaze si tam uchovávať pre svoje živobytie alebo svoju budúcnosť. Zlikvidujme to tú budúcnosť ich. Už je najvyšší čas ich likvidovať. To všetko, čo som povedal, štát, vláda, parlament, justícia, polícia nezvládajú. Jednoducho povedané to nezvládajú. Vláda vraví, že keby z týchto peňazí aspoň 5 až 10% získali, bol by to pre nich obrovský úspech, sranda. Neuveriteľná sranda. Viete čo, hľadám to, lebo nechcem to všetko tu čítať, čo tu mám, pretože aj my v Starej Ľubovni to pripravujeme 30. novembra, pretože z technických dôvodov sme to nemohli, ale preto som aj tu, lebo zatiaľ v Ľubovni sa nerobí nič. Takže, priatelia, to len v kostke som vám povedal, prečo je situácia na Slovensku, prečo je situácia v Európe taká, aká je, pretože dnešný kapitalizmus, dnešná novodobá buržoázia je stávaná na peniazoch, na biznise. Národ, obyčajní ľudia sú im úplne ukratení. 20 rokov prešlo, priatelia. Kladiem si otázku, koľko ešte bude musieť prejsť rokov, aby sme nie v takomto počte v Poprade, verím, že to bude aj v Starej Ľubovni, ale v celej republike národ sa postavil konečne na odpor týchto lotrov, zloduchov a všetkých, čo s tým majú čo spoločného. Na záver, vážení priatelia, dovolte mi skôr pozvať vás, ak kto bude mať chuť, prísť do Starej Ľubovni, pretože aj tam sa to bude robiť. Ďakujem pekne. Hlavy hore!